Turistika na Slovensku to nie sú len Vysoké Tatry, ale aj Malé Karpaty. Svoj výšľap som začal v jedinej kuchyni na Slovensku, v ktorej nemusíte umývať riady. Teda pokiaľ tu nemáte trvalé bydlisko. Ešte opravíme jednu značku. Keď režim musí byť. Nachádzam sa na skalke, tesne pod vrcholom Vysokej. Ale je tu potrebné teraz prejsť takýto úsek aj za mnou. Trošku som sa zľakol, či je to vôbec turistická trasa a sme v 5. stupni ochrany, takže to asi treba dodržiavať. To nebol chodník turistický miesta, že človek občas ide z cesty. Mám krásne dojmy z Vysokej, je to nádherné miesto, však ako každé iné na Slovensku. Hore na Vysokom mi to trvalo približne hodinu 50, cca 3 km z kuchyne sem hore. Pokračujem na opačnú stranu, pretože idem krížom cez Malé Karpaty do Modry. Čakám približne ešte 18 km. Raz mi kto si povedal, že Malé Karpaty nie sú hory, lebo nie sú vysoké, ale tak povrchol máte 300 až 400 výškových metrov a hlavne zo strany záhoria sú to neskutočné strminy väčšinou, takže si aj poriadne zamakáte, kým prídete naozaj na nádherné miesta. Sú neskutočne obsiaté hradmi, zrúcaninami hradov a mnohými už tak zaniknutými, že ich ledva nájdete. Práve som došiel do polovice svojej cesty a to už je kopa civilizácie a to sme ešte len uprostred. Kávička musí byť. Čerstvá vodička z Modranskej baby z prameňa. Keď som zbadal tieto valy, hovorím si, no toto nemohlo vzniknúť v prírode a ani nemusím vidieť značku a tuším, že som asi na nejakom starom slovanskom hradisku. Ako sa to sucho podpísalo aj na horách. Ešte vidieť, ako viem si úplne predstaviť, že za normálnych okolností by toto bola neskutočná zelená húština. A tu už by som túto cestu ukončil. Nič, že tu sa zakopnem. Krásny výlet. Natiahol som ho asi o hodinu viac, lebo som sa zdržal na Vysokej aj na Čermákovej lúke. Trošku už nebolo zdravé.